Ahojte, chcel by som vás touto cestou všetkých privítať na dnešnej prezentácii s názvom Content Creation od nápadu až teda k samostatnému videu. Ako vidíte, tak niekde v pravom hornom rohu by som mal mať aj kameru, primárne sa ale budem dívať touto stranou, pretože pred sebou mám monitor, kde je aj prezentácia, ale aspoň takto na začiatok som chcel s vami udržať nejaký očný kontakt, takže ešte raz vás vítam, dúfam, že vás prezentácia bude baviť a že sa aj niečo nové naučíte. Predtým, než sa vrhneme na samostatnú prezentáciu, by som sa vám chcel samozrejme predstaviť. Moje meno je teda Jozef Deka, na internete skôr, ale vystupujem pod prezývkou Joshua. Tento nick vznikol ešte na strednej škole a nejakým spôsobom mi ho prisúdili moji spolužiaci, takže nie je za tým žiadny hĺbší príbeh, ale napríklad, jak hráte hry, tak určite máte taktiež nejakú tú hernú prezývku. Od roku 2014, teda od mojich zhruba nejakých 11 rokov, som sa venoval aktívne YouTube. Neskôr som sa dostal aj k streamovaniu na Twitchi, ale myslím si, že to nie je nejaké dôležité tu spomínať, keďže my sa tu primárne budeme venovať práve tomu video obsahu. Od roku 2018 aktívne komentujem teda po slovensky práve v e-športovom odvetví, primárne sa teda jedná o hru Counter-Strike a to je v podstate asi to, čo aj nejakým spôsobom odštartovalo túto moju kontentovú lomeno komentátorskú kariéru, keďže potom následne v roku 2021 som sa aj dostal do firmy Republic SRO, kde sme taktiež tvorili nejaké tie e-športové podujatia. A teda tam som bol rok, následne som prešiel do Y-Games Company v roku 2022, v ktorej som vlastne až doteraz, niektorí z vás možno na Slovensku Y-Games poznáte. Sú to obrovské herné festivaly, ktoré tvoríme aj nejaké stredoškolské, vysokoškolské turnaje a podobne. Čiže to je asi zhruba tak o mne. Ešte by som mohol povedať, že pochádzam z malého mestečka Púchov, 2 roky som teraz býval aj v Trnave. No a to je zhruba toľko informácií, čo sa týka toho môjho života, ale to nás samozrejme dnes nebude zaujímať, nás tu bude zaujímať to, ako sa vlastne k tomu samostatnému content creationu dostať a možno vám tu trošku viacej približím nejakú tú moju cestu, ale poďme najskôr, že pekne postupne. Myslím si, že všetci, alebo teda väčšina mladých ľudí naozaj trávi dosť veľa času na sociálnych sieťach. Primárne sa asi teraz jedná práve o TikTok, Instagram, ale samozrejme verím tomu, že väčšina z vás zavíta aj na nejaký ten YouTube a pozrie si aj tu dlhšie video, aj keď vieme, že ten náš dnešný attention spam nie je už úplne určený na nejaké dlhé videá, tak stále sa nájdú videjka, ktoré si myslím, že si každý radi pozrieme aj dlhšie. No ale teda, keď začíname s tým samostatným výtvorom, teda nechceme byť čisto len tí, ktorí konzumujú ten obsah, teda respektíve len sledujú napríklad ten TikTok a ten YouTube, ale chceme niečo na túto platformu aj vytvárať, tak sa musíme najskôr dostať k nápadu. Z nápadu následne potom prichádzame do role natáčania, no a to všetko vlastne zakončujeme tou samostatnou postprodukciou, ktorej sa aj v tejto prezentácii budeme najviac venovať, keďže primárne tá prezentácia je určená na edit tých samostatných videí, ale chcel som tu trošku viacej priblížiť, že všetky tieto tri činnosti naozaj veľmi úzko spolu súvisia a postprodukciu nevieme úplne dobre napríklad robiť, keď tam nie je nejaký nápad okolo toho videa. A samozrejme postprodukciu logicky nevieme robiť, keď nemáme to video, ktoré sme si predtým nenatočili. Takže pôjdeme postupne, no a samozrejme pri postprodukcii ostaneme najdlhšie a následne si aj ukážeme zhruba, ako sa také video edituje. Takže začíname nápadom a teda čo chceme točiť od začiatku až po koniec. Je to taký brainstormový myšlienkový proces, kde vy keď samostatne začínate a možno priamo nemáte už nápad toho, že čo by ste chceli natáčať, čiže poviem si, že dobré, teraz ja sledujem nejakých tiktokerov, youtuberov, chcem sa tomu začať venovať, tak tá prvotná myšlienka musí byť, že čo vlastne chcem vytvárať na tých sociálnych sieťach. No a tu mám kolónku research, to je taký ten prvotný bod, pozrieť sa možno, že čo na tom trhu chýba. Dám len príklad, pozeráte napríklad ten TikTok, bavia vás knihy, máte tam nejaký obsah okolo kníh, ale niečo vám tam chýba, čo by ste si napríklad radi pozreli a práve toto je skvelá príležitosť pre vás, aby ste takýto obsah začali tvoriť. Veľký pozor treba dávať na to, že nemusí to byť vždycky nový nápad, čo sa týka napríklad toho môjho content creationu, ktorý je hlavne založený okolo vytvárania práve toho herného gamingového obsahu. Tak veľakrát napríklad sledujem či už TikTok, YouTube a poviem si, že OK,
tá myšlienka toho videa je fajn, ale myslím si, že by som to vedel spraviť lepšie. A to je taktiež veľmi dôležité pre vás, že nemusíte prísť s ničím novým, revolučným. Samozrejme, keď máte takýto nápad, tak to môže byť super, ale niekedy treba vylepšiť v podstate to, čo už na tom trhu alebo teda na tých sociálnych sieťach je. Aj s tým taktiež viete veľmi, veľmi pekne uspieť. Ale teda prvotná kategória research, potrebujete vedieť, aký vlastne obsah samostatne chcete tvoriť. My sa zaoberáme vo firme aktuálne aj práve obsahom napríklad priamo pre klienta, čiže dám nejaký príklad, napríklad Kaufland má energetické nápoje Crazy Wolf, no a my musíme nejakým spôsobom prísť na to, ako vlastne tieto energetické nápoje odpromovať na tých sociálnych sieťach. Na to samozrejme potrebujete research, čiže pozrite sa, ako sa napríklad promujú ostatné produkty a následne potom dôležitý krok hneď za tým je vlastne si spísať tie samostatné nápady a zanalizovať ich. Čo som tak trošičku načrtol, môžete nájsť obsah, ktorý je veľmi podobný, no aby tou analýzou by ste mali docieliť vlastne to, aby ste ho vy vytvorili oveľa lepšie. Čiže samozrejme, jak sledujete TikTok, tak ste sa určite veľakrát stretli s nejakými tými trendami, ktoré tam aktuálne sú. A to, čo je vlastne dôležité, je pozrieť sa na tie trendy, prečo sú zaujímavé, prečo sú virálne, prečo majú proste tie čísla a nejakým spôsobom si to zanalizovať. Niekedy sa čisto jedná napríklad o nejaký sound, alebo teda práve zvuk v tom videu, ktorý je populárny. Tie príklady sa môžu líšiť, ale teda okrem samostatného spisovania si nápadov, tak väčšinou na tých sociálnych sieťach všetkých by mala byť funkcia uloženia si videa. Vravím, na TikToku, na Instagrame je to pomerne jednoduché, na YouTube si ho viete taktiež uložiť, keď sa teda jedná o nejaké to dlhšie video. No a dôležité je taktiež pochopiť tú myšlienku, ako som už spomínal, ten content môže byť rôzny. Veľakrát tam môže jednať čisto o nejakú vtipnú vec. To je momentálne asi taká dominantná, by som povedal, súčasť tých sociálnych sietí je práve ten humor, ktorý je tam zakomponovaný. No a samozrejme zistiť, že prečo je to video úspešné, aby ste sa vedeli inšpirovať potom následne pri tom vašom samostatnom videu. Pozmeniť nápady, toto je dôležitá časť, pretože jasné, niektoré trendy fungujú čisto ako kopírka, čiže zoberete nejaký template, skopírujete ho a dodáte tam vlastný text, ale niekedy sa tie nápady dajú spraviť oveľa zaujímavejšie a oveľa kreatívnejšie, čo samozrejme potom ocenia aj vaši diváci. Čiže pozrieť sa na tie nápady po tej následnej analýze a povedať si, že čo by sme tam mohli pozmeniť v tom videu. Ja už som tu spomínal práve ten energetický nápoj, kde to je vlastne jeden z tých prvkov, ktorý v tom videu máte v podstate zmeniť a prispôsobiť v podstate tomu aj ten samostatný nápad. Čiže keď vidím na TikToku nejaký naozaj že zaujímavý virálny trend, tak skúsim sa zamyslieť, ako by som to vedel použiť práve napríklad pre ten energetický nápoj alebo pre hociaký produkt, ktorý samozrejme chcete promovať. Alebo samozrejme ten nápad môžete prispôsobiť sebe, keďže niektoré veci sa vám v tom videu napríklad nemusia páčiť a podľa seba si ich viete upraviť. Nebáť sa experimentovať. Veľmi dôležitá vec, hlavne keď začínate, nie je na vás poväčšine ukladaný nejaký veľký tlak toho, že to video musí nejako vyzerať. My keď už napríklad robíme pre klientov, tak veľakrát na 2-3 krát tie videá otáčame, či sú s tým v poriadku, upravujeme tam následne veci. Zo začiatku nebudete mať v podstate takúto veľkú zodpovednosť, čiže nemusíte sa báť nejako extra experimentovať pri tých vašich videách, či už pri tých samostatných nápadoch, potom následne aj v postprodukcii, tam taktiež sa k tomu dostaneme, že môžete skúšať rôzne veci. No a posledná vec, teda samozrejme scenár. Spísať si základné body, väčšinou toto funguje u mňa, nie som úplne fanúšik toho, že si mám od slova do slova písať nejaký scenár, dozrad improvizujem. Samozrejme záleží, čo komunikujete a ako sami fungujete, keď sa vám lepšie nejakým spôsobom drží toho celého textového scenáru, tak určite choďte do toho. Dôležité je, aby to potom v tom videu nevyzeralo, že čítate reálne ten scenár, hej, čiže dodať tam emóciu, to je veľmi dôležitá vec, aby vlastne ste si s tým divákom udržali nejaký ten kontakt, no a samozrejme byť pripravený upraviť ten scenár, pretože veľakrát sa deje, aj nám, že keď natáčame nejaké to video, tak priamo počas toho videa nás napadne, že toto by sa dalo spraviť napríklad lepšie a potom to upravíme. Čiže byť open-minded aj v tejto oblasti, nebyť úplne striktný, pretože veľakrát priamo na mieste tá kreatíva funguje ešte oveľa lepšie. No a tým sa vlastne postupne dostaneme aj k tomu samostatnému natáčaniu toho daného videa, teda ako to celé natočiť. Už máme teda nejakú myšlienku, máme nejaký ten scenár a teraz vlastne otázka, že
čo s tým v podstate robiť ďalej, že potrebujem teraz to video dať aj do tej reality, ešte predtým, než sa dostaneme k postprodukcii. No a tam samozrejme potrebujeme niekoľko parametrov, technika, formát, prostredie a prvky. Dal som to na tieto základné 4, myslím si, že tam samozrejme by sa dalo ešte viacej porozmýšľať nad tým, že čo je dôležité, ale samozrejme, keď nemáte na čo to video natočiť, tak ho asi nenatočíte. Čiže tá technika je veľmi dôležitá a je tu množstvo pojmov. Ja som sa to snažil nejako tak trošičku zachytiť, že keď sa do toho dostanete a predtým ste s tým nemali nejaké extra veľké skúsenosti, tak to môže byť pre vás taký boom, že OK, tu je nejaké to rozlíšenie, viem, že existuje HD, viem, že existuje Full HD, 4K, teraz, že 16:9, 9:16, aký je medzi tým rozdiel, FPS-ka, množstvo z vás tieto vedomosti už určite bude mať, ale určite sa nájdú ľudia, ktorí napríklad plne nerozumejú týmto formátom. No a takisto, čo sa týka techniky, žijeme v dobe, kedy v podstate s tými telefónmi robíme už od mala a celkovo s tou technikou, ale sú tu nejaké veci, s ktorými sa napríklad každý z vás nemusel stretnúť a je dôležité na ne poukázať. Takže poďme rovno na to a začíname teda technikou a formátom videa a teda bavíme sa momentálne o tej samostatnej kvalitatívnej stránke. Čiže táto časť je vlastne čisto kvôli tomu, aby to vizuálne vyzeralo dobre, aby to nebolo rozpixelované, aby sa tam nejakým spôsobom tá kamera netriasla a podobne. Takže kamera versus smartfón. Keď začínate, v dnešnej dobe vám úplne plne stačí váš obyčajný telefón. My doteraz napríklad na TikToku Reelskách využívame čisto telefóny, robili sme dokonca aj na YouTube nejaký ten obsah na mobil, keďže iPhony majú perfektné kamery, ale samozrejme aj množstvo iných tých telefónov má proste tú kvalitu v sebe, čiže na začiatok nechcete nejako extra veľa investovať, pretože možno neviete, že či vás to nebude baviť, čiže držíte sa prirodzene smartfónu, následne potom, keď zistíte, že máte tam ten entuziasmus, že chcete sa v tom posúvať, tá kamera už je určite fajn, ale je to zo začiatku pomerne náročná investícia. Denné svetlo versus softboxy. Softboxy sú taktiež vec, ktorá stojí nejaké tie peniaze, čiže zo začiatku chcete hlavne natáčať cez deň, aby ste tam nemali teda úplnú tmu, aj keď je pravda, že to sa následne potom dostaneme aj k tej atmosfére, že niektoré videá tak môžu byť lepšie natáčať práve napríklad za tmy, hej, keď chcete napríklad navodiť nejakú temnú atmosféru alebo podobne, ale teda zo začiatku softboxy nie sú potrebné a keby si možno máte vybrať následne potom, že dobre, mám smartfón, používam dielne svetlo, čo je vlastne ten next step, že do čoho chcem investovať, že či chcem si kúpiť tú kameru alebo kúpiť si to lepšie svetlo, tak väčšinou to lepšie svetlo vám dosť pomôže následne aj s tým obrazom, hej, a je to o niečo menšia investícia, tá kamera vás bude stať viacej peňazí. Tie softboxy sa dajú dnes kúpiť už aj pomerne lacnejšie, poprípade sú také okrúhle svetla, taký ring light, ktorý taktiež vie veľmi, veľmi fajn dopomôcť pri tom samostatnom vizuáli videa. Takže asi toľko k tomu. Bez audia lomeno, teda proti mikrofónu. Tu samozrejme záleží, že aké video točíte. Keď robíte niečo s ľuďmi, tak samozrejme je fajn tam mať ten mikrofón, nejaké tie ľudské interakcie. Keď napríklad robíte TikTokový trend, momentálne dosvičia zvieratka, čiže mačičky, a tieto CapCutové templaty, k tomu sa aj dostaneme, ale teda samozrejme tam asi ten mikrofón úplne potrebovať nebudete, čiže viete v dnešnej dobe ten content tvoriť aj bez mikrofónu. Keby ste ale napríklad chceli točiť nejaké edukačné videá, alebo ja neviem, gameplaye, alebo čo ja viem, pre dievčatá nejaký make-up, tak tam samozrejme v podstate dá sa to robiť bez toho audia, ale je vždycky fajn, keď máte nejaký ten mikrofón a viete s tým divákom aj rozprávať. Je to v dnešnej dobe veľmi podstatné na zaujatie tej pozornosti, tam mať aj ten zvuk, ale ako hovorím, to sa rozvíja od toho formátu videa, ktorý chcete robiť. 16:9 versus 9:16, čo to znamená, je, že či to video robíme vlastne na celú obrazovku, a teda na ten počítačový monitor, alebo ho robíme na smartfón, teda napríklad na TikTok, na Instagram, na YouTube Shorts a podobne, hej, čiže 16:9 YouTubeový formát, tak by som to povedal v skratke, 9:16 Reelskový, TikTokový, Shortsový, to je vlastne ten základný rozdiel medzi tým, že či to vlastne točíte na stojato, alebo točíte to video na ležato, keď máte teda telefón, počítame s tým, že začínate práve s touto technikou. Kvalita videa Full HD 4K, 60 FPS, FPS asi viete, čo znamená frames per seconds, teda skratka, primárne teda sa riadíme práve tými 60, a keďže množstvo telefónov nemá vlastne ani viacej tých hercov, teda nie je schopné zachytiť viacej ako 60 FPS, a samozrejme tie modernejšie telefóny už to majú, ale
pre aj to samostatné spracovanie by som povedal, preto koľko vám to vlastne zobere miesta z toho úložiska a následne aj na ten edit, tak je úplne v pohode, keď idete na Full HD 60 fps. Tiež čo sa týka 4K displejov, nemá to v dnešnej dobe úplne každý, nie každý má 4K monitory, nie každý má 4K smartfóny. Čiže úplne plne stačí v dnešnej dobe držať sa Full HD 60 fps. Je to taký ten štandard, ktorý vyzerá dobre. Samozrejme, keď idete do HD 30 fps, je to v pohode, ale nechcete úplne zase znižovať tú kvalitu toho samostatného videa, aby to zase vizuálne vyzeralo aj dobre. Takže to je čo sa týka techniky. Ďalšou dôležitou súčasťou sú samozrejme prostredie a prvky v tom videu. Niečo, na čo možno zo začiatku budete musieť trošičku viacej prísť, pretože nájsť si dobrý telefón, ktorý vám vie to video natočiť, nájsť si dobré mikrofóny, na to samozrejme existuje veľa rôznych stránok, YouTubeových videí, kde sa tieto technické veci porovnávajú, ale čo sa týka toho prostredia a tých prvkov a tej atmosféry, ktoré to video bude tvoriť, tak to už je niečo, čo samozrejme zistíte aj časom. Môžete mať obrovské vizuálne oko a môže vám to ísť aj od začiatku, ale môžete byť skôr napríklad technický typ a v tej chvíli môžete mať trochu problém s tým, že ako tam vlastne do toho videa odchytiť tie prvky, ktoré by tam mali byť a podobne. Ja som tu dal naozaj len pár obrázkov toho, čo tým myslím, aby ste sa nejakým spôsobom vedeli od toho odraziť, ale teda najskôr vonkajšie prostredie versus vnútorné prostredie opäť záleží nad formátom toho videa, ktoré idete točiť. Keď chcete robiť podcast, tak asi ho nebudete natáčať vonku. Keď ale napríklad chcete ukázať nejaké pekné hory alebo idete na turistiku, tak vnútorné prostredie doesn't make any sense, hej. Čiže to záleží opäť od toho formátu videa, alebo teda respektíve od tej myšlienky. No a bez vizuálnych prvkov versus vizuálnymi prvkami nie je dobré úplne, že prekombinovať to prostredie. Ja v poslednej dobe zvyknem sledovať dosť veľa podcastov, kde keď tých prvkov máte až moc, teda mali by ste nejakú poličku a je tam extrémne veľa predmetov, tak to môže strhávať tú pozornosť diváka ako keby od toho, čo hovoríte skôr na tie prvky, čiže je dôležité tam vedieť odhadnúť nejakú tú zdravú mieru. Ale čo napríklad býva také typické, tak môže tam byť nejaký whiteboard, alebo teda ako vidíte tá tabuľka, na ktorej môže byť niečo napísané, napríklad vaše sociálne siete alebo podobne. Môže tam byť nejaký gauč, to sa teda bavíme priamo o tých podcastových formách. Keby napríklad robíte videá o hrách, tak samozrejme ide o to, aby ste mali nejako pekne nastavenú kameru, mali ste za sebou, čo ja viem, práve nejakú tú jednu poličku s nejakými hernými predmetmi. To samozrejme záleží na vás, dôležité je, aby ste sa vedeli vcítiť v podstate do role toho vášho diváka a povedali si, že OK, tak toto vyzerá dobre, takto sa mi v podstate ten background alebo to, čo ma za sebou páči a takto sa mi to zase nepáči, hej, že veľakrát ľudia ako keby zanedbávajú to, čo je za nimi, pritom veľakrát je to veľmi dôležité, pretože to vytvára tú celkovú atmosféru toho videa. Dal som tam taktiež aj nejakú kvetinku, to kľudne môže byť, hej, či už sa bavíme o tej podcastovej forme. Asi keď budete robiť herný content, tak kvet tam úplne veľký zmysel nedáva, ale kto vie, možno napríklad budete robiť obsah práve o kvetoch a v tej chvíli je to tam dôležitý prvok. Sviečka, to je taká basic vec, hej, že čo nie je nejako extra drahá a tiež to vie zhruba nejako zlepšiť tú atmosféru alebo celkový ten vizuál, ako to video vyzerá. Čiže je dôležité, aby inak aj vy ste boli s tým spokojní, ale aby ste sa vedeli vcítiť aj do tej role diváka a povedať si, že OK, toto vyzerá naozaj dobre. No a teda poďme sa vrhnúť priamo do tej postprodukcie. V rýchlosti sme si tu vlastne prešli ten samostatný základ nejakých 20 minútkach, jak správne počítam. Čiže ten nápad, následne keď už máme nejaký nápad, tak to video natočíme. No a keď to video natočíme, tak sa dostaneme do tej hlavnej časti a to je postprodukcia, pretože vlastne to je tá posledná stage, ten posledný krok predtým, než to video pôjdete niekde postnúť na sociálne siete napríklad, hej. Čiže tuto si treba dávať naozaj obrovský pozor. Veľká výhoda toho editingu je tá, že aj keď sa vám napríklad počas toho natáčania nepodarilo spraviť niečo tak, jak ste chceli, tak vlastne v tej postprodukcii to môžete upraviť, zmeniť podľa seba, hej. Čiže tá nám dáva naozaj veľmi veľa možností v dnešnej dobe a je to veľmi dôležitá súčasť toho samostatného videa. Keby napríklad v budúcnosti náhodou tvoríte filmy, tak tá postprodukcia vám reálne zabere väčšinou najviac toho času. A čo sa týka aj tých videí, tak ja zvyknem hovoriť, že
časovo napríklad nemám úplne odsledované, že koľko mi trvá vytvoriť nejaký nápad, ale keď už sa napríklad bavíme o tom natáčaní a postprodukcii, tak veľakrát tá postprodukcia zabere oveľa viacej ako samostatné natáčanie videa. Hej, to potom záleží, že či sa vám darí napríklad počas toho natáčania alebo nie, ale pri tej postprodukcii väčšinou strávite najviac času a preto tomu nechávame aj v podstate najväčší priestor v tejto prezentácii. No a teda ešte sa v rýchlosti vrátim naspäť. Budeme tu mať také tie tri časti. Prvá je teda počítačové editory, ktoré máte na vašich či už stolných počítačoch alebo notebookoch. Následne potom editory na smartfón, ktoré sú v dnešnej dobe pomerne často využívané, takže je dôležité ich spomenúť, keďže v dnešnej dobe sa celkom pekné videjko dá spraviť aj na tom telefóne, ako som spomínal. No a v neposlednej rade dáme si aj ukážku toho, ako sa zhruba to video edituje a čo skoro vám približím, v jakých programoch tam budeme spoločne pracovať. Takže poďme na PC editory. Vybral som 4, také asi by som povedal, že najčastejšie. Ono samozrejme tých editorov je v dnešnej dobe množstvo a taký dôležitý reminder, alebo to, čo by som vám chcel povedať, je to, že prirodzene robte v tom, v čom sa vám robí najlepšie. Pretože tým, že napríklad dostanete sa k nejakému fakt, že extrémne zložitému editoru na začiatok, tak vás to môže odradiť od samostatnej tvorby toho videa. Čiže je dôležité sa pozrieť na to, že aké máme možnosti, že či vlastne do toho chceme investovať nejaké peniaze alebo nie a následne potom, že radšej postupne to budovať, ako rovno dať niekde napríklad 300 € za nejakú licenciu, kúpiť si kameru a teraz vlastne zistím po mesiaci, že aha, že vlastne ono ma to až tak nebaví, hej, čiže dôležité takisto, jak pri tej technike, aj pri tomto je začať vlastne postupne. Dal som tu teda 4 programy, a teda DaVinci Resolve, Final Cut Pro, Sony Vegas Pro, no a Adobe Premiere Pro. No a poďme asi pekne postupne. Ja osobne rovno môžem spomnúť, že využívam práve editovací program Sony Vegas Pro, keďže ho využívam v podstate asi od tých 11 rokov, kde ešte tá verzia ako bola naozaj že veľmi stará, neúplne dobre fungujúca. Ten program sa samozrejme, jak všetky ostatné, za ten daný čas veľmi vyvinul. A spomenieme si samozrejme aj to, že niektoré tie programy už sa snažia zakomponovať aj AI-ko, alebo teda umelú inteligenciu do toho samostatného editovacieho procesu, čo vám ušetrí nejaký ten čas. Čo sa týka toho Vegasu, predtým sa dostaneme k DaVinci Resolve, a taktiež je dôležité spomenúť, že nie je to ten najčastejšie využívaný software. Mne subjektívne príde najlepší pre mňa, pre tie moje potreby. Ak samozrejme budete robiť zložitejší edit, tak tam už samozrejme treba zvážiť trošičku iné programy, ale dostaneme sa aj k tým výhodám, že prečo si myslím, že ten Vegas na začiatok môže byť pre vás tou správnou variantou. Ale poďme teda na DaVinci Resolve, takže máme tu nejaké tie plusy. Je to veľmi populárny program, dokonca sa tento program využíva aj na editovanie niektorých filmov, seriálov, aspoň teda takáto informácia koluje teda na internete, čiže viete tam robiť s tým viacero efektov, viacero možností práve v tomto programe. Výhoda je tá, že máte free verziu, ktorá by, ak sa nemýlim, mala fungovať na celé obdobie, ale problém je vlastne to, že keď máte tú voľnú verziu, tak logicky máte tam menej tých rôznych efektov a vecí, ktoré viete používať. Na začiatok si myslím, že ale to môže byť určite fajn. Následne potom majú za 330 € vlastne tú lifetimeovú, alebo teda doživotnú licenciu, hej, čiže so všetkými updatemi a so všetkým, čo potrebujete. Je to, ak sa tak pozerám, tak asi aj najviac celkovo z tých položiek, ale to je práve aj tým, že naozaj tento program sa využíva aj pri tom filmmakingu, čiže preto tam vlastne si berú toľkoto peňazí za to. No a ako už som spomínal, viacero efektov, možností a výhoda, že je aj na Macu, takže keď ste Apple useri a máte Mac, tak viete tento program využívať aj tam. Minusy toho: nemá mesačné predplatné, všetky tie ostatné programy tak mesačné predplatné majú, to znamená, že keby chcete vlastne si vyskúšať tú plnú verziu a chcete ho mať napríklad na mesiac, tak tento program vám to úplne neumožní. A taktiež to, že pri DaVinci Resolve, Final Cut Pro a Adobe Premiere Pro zo začiatku, keď ten program otvoríte, tak sa vám môže zdať dosť zložitý, ale to je samozrejme opäť skôr z toho subjektívneho hľadiska, možno keď vy si to stiahnete, tak vám to príde oveľa jednoduchšie a lepšie, jak ten Vegas, ktorý používam ja, čiže treba si to vyskúšať a práve preto je fajn, že majú túto free verziu. Poďme sa pozrieť na Final Cut Pro, toto je špeciálne program určený na Apple zariadenia, čiže jak máte Windows, asi existuje nejaká cesta, možno ktorou sa to dá obísť, ale prirodzene tento program chcete využívať či už na iPad alebo potom na Macu. Opäť viacero
efektov možností, taktiež veľmi využívaný program pre editorov, ktorí napríklad natáčajú svoje videá na iPhone, následne veľmi jednoducho sa tým interfejsom dostanú ako keby to video do toho editovacieho programu, ktorý majú napríklad na Macu. Apple má naozaj výborné užívateľské prostredie, funguje to tam skvelo, čiže ak ste fanúšikovia Apple zariadení, máte doma Apple zariadenia, tak Final Cut Pro môže byť pre vás skvelou voľbou. Viacero efektov možností opäť ako práve pri DaVinci Resolve a teraz 300 eurová lifetime licencia. Je to taktiež tá väčšia položka, ale majú vlastne ten najdlhší free trial so všetkými vecami, ktoré si tam môžete vyskúšať, a to konkrétne 90 dní. Čiže ak naozaj máte ten Mac, tak minimálne si to vyskúšajte, že ako sa vám vlastne v tom edituje. No a majú tam aj tento subscription mesačný, a to je teda 24 € mesačne, keby nechcete zaplatiť za tú celú licenciu, ale chcete si to napríklad po tých 90 dňoch vyskúšať vlastne ešte dlhšie, tak dá sa to takto mesačne zaplatiť. Myslím si, že ale tých 90 dní už je pomerne dosť dlhá doba, aby ste zistili, že či ten program je pre vás vyhovujúci alebo nie je. A teda, ako bolo spomenuté, je to na Macu. Nie je na Windowse, to je tá obrovská nevýhoda toho, a taktiež je to vlastne ten zložitejší edit, alebo teda, že keď ten program zapnete, nemusí to byť úplne najjednoduchšie. Sony Vegas Pro, poďme teda na ten program, ktorý ja využívam, už ho skôr nájdete pod Vegas Pro, ale je to teda práve od firmy Sony. Za mňa teda asi jeden z najjednoduchších editov, aspoň teda, že keď si to otvoríte a to si ukážeme následne v programe, tak nie je to také zložité, keďže nemáte tam zase až toľko tých efektov, ale viete tam spraviť veľmi pekný, jednoduchý edit. 20 € mesačne je teda práve ten monthly subscription, keby si to chcete zaplatiť za mesiac za 200 € máte vlastne lifetime, a teda vlastne na celé vaše fungovanie, na celé vaše obdobie vám táto licencia bude platiť, čiže záleží, že ako dlho chcete ten program využívať. Viete si asi jednoducho spraviť matematiku, že ak ho budete používať viacej ako 10 mesiacov, tak sa vám potom už oplatí práve ten lifetime. Ja tam mám kúpenú práve celú túto lifetimeovú licenciu, keďže ten program používam dlhšiu dobu, čiže neoplatí sa mi vlastne to kúpovať takto mesačne. Majú 30-dňový free trial. Funguje pomerne jednoducho, tam sa zaregistrujete vlastne cez mail a 30 dní môžete ten program využívať, čiže to vždycky odporúčam zo začiatku. Keď si chcete nejaký ten z tých programov vyskúšať, tak nekupujte si ho, dajte si tú free trial verziu a následne zistíte, ktorý vám vyhovuje. A kľudne si takto môžete prejsť všetky 4, teda ak máte Windows okrem Final Cut Pro samozrejme. A Vegas samozrejme nie je zase na Macu, čiže jak ste čisto, že Apple usery, tak ten si nevyskúšate, ale myslím si, že väčšina ľudí stále fičí napríklad na Windowsoch alebo Linuxoch, takže ten Vegas je týmto štýlom prístupný a ako hovorím, najskôr si vyskúšajte tie programy a následne potom zistíte, ktorý vám vyhovuje najviac. Adobe Premiere Pro, povedal by som, že minimálne z môjho ponímania asi jeden z tých najviac využívaných, a to z toho dôvodu, keďže Adobe má naozaj veľmi širokú paletu tých programov, ktoré ponúka, ako viete určite od nich vlastne aj Photoshop. Čiže tiež to užívateľské rozhľadanie, ktoré Adobe prináša, je super. Ak robíte vo Photoshope, myslím si, že Premiere Pro môže byť fajn na tú editáciu videí, keďže tým, že napríklad by ste robili v tom Photoshope, tak jednoduchšie sa vám bude potom prispôsobovať aj na ten Premiere Pro, než napríklad na Vegas, áno. Takže viacero efektov možností, v After Effects naozaj opäť je tá škála vlastne pomerne široká, čiže viete tam robiť aj tie zložitejšie edity. Keď samozrejme budete začínať, tak nebudete asi extrémne robiť tie zložitejšie edity, ale keby ste si to chceli vyskúšať, tak v Premiéri to ide. Je to teda 26 € mesačne, majú 7 dní trial verziu. Taktiež Adobe Premiere Pro viete využívať aj na Macu. No a veľká výhoda, má to študentskú zľavu. A nie len to, ale neviem ako ostatné programy pri Premiéri, viem, že to tak určite funguje, keďže Adobe má vlastne nejaké balíčky pre školy, čiže je možné teda, že vaša škola má tento Adobe balíček, keďže by ste napríklad boli na grafickej škole, niekde to majú aj na ITčku, ale primárne sa jedná práve o tieto grafické alebo editorské školy, kde platia licenciu na nejaký z tých programov, čiže je možné, že viete využívať tú plnú verziu aj zadarmo, to záleží samozrejme od školy. No a dokedy ste študentom, tak stále by ste tam ale mali mať tú študentskú zľavu, takže to taktiež môže byť výhoda, že vlastne nemusíte toľko veľa peňazí platiť mesačne. A tá nevýhoda toho je, že vlastne nemajú túto lifetime licenciu.
Dá sa napríklad tá licencia zakúpiť na rok, čo vás vidia lacnejšie, ale neviete ju mať vlastne do konca života, hej, že vlastne ročne by ste museli stále za tieto licencie platiť a podobne to funguje vlastne vo Photoshope. No a taktiež, keď začínate s týmto programom a predtým ste nerobili so žiadnym editorom alebo minimálne ste nerobili ani s Photoshopom, tak ten edit sa vám môže zdať o niečo zložitejší. Takže tu máme asi suma sumarum tie 4 programy, ktoré som si pre vás vybral ja. Ako hovorím, opäť pripomínam, na internete nájdete množstvo iných. Sú samozrejme aj programy, ktoré fungujú čisto zadarmo. A toto je taký môj výber, ktorý by som vám odporúčil a samozrejme, jak teraz aktuálne už ale napríklad sa venujete editingu a využívate nejaký iný program, je to úplne v pohode. Keď vám vyhovuje ten, tam je hlavné, aby vy ste boli spokojní a vedeli ste s tým vykreovať vlastne dostatočne dobré video. Máme tu ale takú, by som povedal, že trošku novšiu časť v tej branži a to sú teda smartfónové editory. Poďme sa teda pozrieť, že čo tu máme na výber. Z tých smartfónových editorov tu som toho vybral trošičku menej, keďže táto oblasť sa stále rozvíja a verím tomu, že čoskoro tých programov bude viacej a možno aj v tom momente, ak natáčam túto prezentáciu, takých programov je viacej a už sú aj nejaké lepšie, keďže naozaj raketovou rýchlosťou sa to posúva na tých telefónoch. A teda ideme úplného základu, nejaký ten editor, ktorý tam máte, či už máte iPhone alebo Android, tak po väčšine vám to neumožňuje zase až tak veľa vecí s tým videom, plus si samozrejme väčšinou je to zadarmo na tom telefóne a nemusíte za to nič platiť, aj tam jednoduchý strih. Veľakrát sú tam také tie tutoriály, ktoré nájdete, že vlastne ako to video vyeditovať, že vám to vlastne ten telefón sám ukáže, že čo, kde máte stlačať a podobne. Minusy toho sú samozrejme to, že to má veľmi máličko funkcií. Maximálne čo viem, tak viete pri niektorých týchto editoroch napríklad dodať text, ale tam to zhruba končí a taktiež nemá templatey, ktoré má napríklad CapCut, ktorému sa tu budeme venovať, no a nespravíme s ním teda samozrejme veľa toho obsahu. A keď máte ten smartfón, tak počítam, že asi najlepšia možná cesta je rovno sa posunúť na ten CapCut, hej, čiže ten základný smartfónový editor ani nejako extra nepoužívať, ale rovno vlastne ísť do toho CapCutu, pretože veľká výhoda toho je, že aj tá free verzia tohto programu má naozaj množstvo funkcií, ktoré viete používať, čo je taktiež jeden z tých plusov. Ten edit je jednoduchý, ako náhle si to otvoríte, poklikáte si tam pár vecí, tak zistíte, že vlastne nie je to zase až tak zložité. Určite by som povedal, že veľakrát to môže vyzerať jednoduchšie aj než na tom počítači. Následne potom problém s tým, že aj aký máte veľký displej, či sa vám lepšie napríklad robí s tým prstom, alebo lepšie sa vám robí s tým, že chytíte myšku do ruky a editujete to video, hej, čiže je tam dosť veľký rozdiel medzi tými smartfónovými a počítačovými editormi vlastne v tom, ako sa to samostatné video potom edituje. Ale na začiatok úplne, že úplný štart, keď máte telefón, natočíte nejaký teda ten obsah, ako sme si povedali, a budete používať CapCut, tak si myslím, že vám to bude stačiť. Ale samozrejme je potom fajn sa posunúť aj k tým počítačovým editorom. Tam samozrejme ale musíte rátať s tým, že už musíte mať aj nejaký výkonnejší počítač na to, aby vám ten editor dokázal rozbiehať. Aby sa vám napríklad nestalo to, čo je bolesť všetkých editorov, že vám ten program spadne, teraz vy to video nemáte uložené a to je naozaj otras. Takže určite si ukladať tie videá. Na týchto smartfónových editoroch po väčšine funguje to, že sa vám to automaticky ukladá aj na nejaký cloud, čiže tam keby vám náhodou aj vypne telefón, je veľká pravdepodobnosť, že medzičasom vám to video stihlo uložiť. No a poďme teda viacej trošku k tomu aj CapCutu. Free verzia má taktiež množstvo funkcií, keď si zaplatíte 8 € mesačne, tak máte tam aj nejaké tie AI funkcie navyše a musím povedať, že naozaj či už sa jedná o textové funkcie alebo napríklad o zoomovanie, odzoomovanie toho videa a podobne. To, čo naozaj v tom CapCute zvládne to AI-ko je akože bomba, je to skvelé proste. Má to samozrejme nejaké tie nedostatky, stále si to musíte prekontrolovať, že či vám to AI spravilo dobre, ale ako vravím, keď si to chytíte, vyskúšate si to, tak zistíte, že veľmi dobre sa dá s týmto programom pracovať. Veľa templateov, keď prirodzene, ako sme sa bavili v dnešnej dobe na TikToku, bežia templatey, ako je napríklad nejaký s mačičkami a podobne. CapCut je v podstate platforma, ktorá tieto templatey podporuje, ktorá naozaj, že CapCut, ak sa nemýlim, má priamo ako spoluprácu s TikTokom, dokonca ak sa nemýlim, je to priamo ako aplikácia, ktorú TikTok vyvinul, čiže ak primárne chcete robiť obsah na TikTok, CapCut úplne super, dokonca existuje aj na PC,
kedysi nebol, teraz aktuálne už funguje. Sám som ho na počítači neskúšal, v telefóne ho používam pomerne často, takže môžete si ho vyskúšať aj na to PCčko, ale ako hovorím, na PC potom už máme trošičku lepšie tie editory. Samozrejme CapCut sa môže polepšiť v budúcnosti aj na počítač a bude to plnohodnotný editovací program aj na PC, ale aktuálne teda CapCut prirodzene na smartfóny, no a následne potom na počítače tie programy, ktoré sme si hovorili predtým. Nepodporuje slovenský jazyk. Čerpám aktuálne z toho, čo som videl, to znamená, že tá 8-eurová verzia mesačne vám vie vygenerovať vlastne titulky do toho videa vďaka AI-ku a naposledy, keď som sa pozeral, tak to nepodporovalo slovenský jazyk. Tým, že na tom CapCute sa tiež sústavične robí, tak je veľká pravdepodobnosť, že teraz keď už to točím a vy si to video pozriete, teda tú prezentáciu pozriete, tak už to ten slovenský jazyk podporovať bude. Ale preto som tu vlastne zahrnul aj ten tretí program. No, dostávame sa k tzv. Captions AI. Našiel som ho nedávno, zhruba asi pred 2 mesiacmi, ale musím povedať, že som s ním extrémne spokojný a častokrát už sa deje to, že ho využívam aj viacej než ten CapCut, ale väčšinou idem tou formou, že vlastne v tom CapCute si to video vyeditujem. No a potom titulky dodávam plus ešte nejaké efekty práve v tomto Captions AI. Plusy sú teda, že primárne to slúži práve na to titulkovanie videí. To je taktiež dôležitá vec, ktorú treba spomenúť, keď robíte ten obsah na tej sociálne siete typu TikTok, Reelska, Shorts, tak chcete tam mať titulky v dnešnej dobe, pretože tá štatistika, ak sa nemýlim, je, že až 80% ľudí, čo pozerajú videá, tak to video pozerajú bez zvuku. Hej, je to až šialené, by som povedal, že je to také veľké percento, ale toto je jedna štúdia, ktorá sa vykonala a čo to skrátke pre vás znamená je, že chcete mať titulky v tom videu, môžete ich robiť manuálne, či už v CapCute, alebo samozrejme aj v tých počítačových programoch, ale za mňa, keď vám to vie to AI-ko vygenerovať, dať vám to do nejakého pekného formátu, tak prečo si tým pomôcť, ušetrí vám to samozrejme nejaký ten čas a je to jednoduchšie aj na tie efekty. Ale samozrejme, keď potom chcete robiť zložitejšie titulky, tak už sa možno oplatí to robiť priamo v tom nejakom počítačovom editore, ale tam zase nad tým strávite oveľa viacej času. Na začiatok úplne stačí práve toto titulkovanie cez AI-ko. Podporuje slovenský jazyk, veľká výhoda. Mne sa veľmi častokrát deje, že nejaké to slovo to tam trochu upraví, alebo že prepočuje niečo, čiže vždycky si to spätne kontrolujte, prehrajte si to 3-krát, poupravte si tam tie veci, aby ste aj vy s tým boli spokojní. Gramaticky zatiaľ, čo som si všimol, tak je to skoro vždycky správne, skôr ide o to, že niektoré slova tam nezachytí, ktoré by ste tam napríklad chceli mať a tie si tam samozrejme potom viete dopísať. Existuje aj na počítač, tam sa momentálne robí na tej verzii, čiže počítačová verzia má dosť málo funkcií oproti tej mobilnej. Výhoda je tá, že keď máte licenciu na tú telefónu, tak vám automaticky, keď využijete ten istý e-mail, samozrejme pri registrácii mala fungovať aj na počítači. Ale ako vravím, ten ich počítačový, teda web browserový program sa ešte vyvíja. Nie je to program, ktorý by ste si stiahli, je to vlastne vo webe, hej, čiže napríklad otvorím si Chrome, dám si Captions AI, tam sa prihlasím a mám to tam, čiže tých funkcií tam logicky oveľa menej. Ale keď napríklad len chcete dodať titulky do toho videa, že všetku postprodukciu už inak máte spravenú, tak samozrejme to úplne stačí. 3 dní máte teda tú skúšobnú verziu zadarmo, následne potom 10 € mesačne sa platí. Ako hovorím, keď začínate, nechcete asi do toho investovať veľa peňazí, ale 3 dní si to viete vyskúšať zadarmo. No a ako som spomenul, veľa AI funkcií, podobne ako CapCut, má tam nejaké priblíženie, má tam napríklad, že vám do tých titulkov dodá aj emotikony, to je super, pretože viete tak lepšie vystihnúť nejakú tú emóciu, ktorá sa deje v tom videu. No a mínusy toho samostatného programu, málo funkcií pri tej trial verzii, keď budete mať tú skúšobnú dobu, tak napríklad si tam nevyskúšate všetky tie AI-kové features, pretože vám vlastne bude ukazovať, že si máte zakúpiť tú plnú verziu, hej, čiže tam už záleží potom na vás, že či chcete zainvestovať napríklad na tých 10 € mesačne, aby ste si to vyskúšali celé, alebo nie, ale tie funkcie podľa mňa za to stoja, že tých 10 € je veľmi v pohode čiastka na ten mesiac, ale keď vám samozrejme aktuálne tie videá nič negenerujú, tak už je to na vašom vlastnom zvážení. No a nemá templatey, hej, čiže ak chcete robiť ten TikTokový koncept nejakých tých template videí napríklad s mačičkami, tak v tej chvíli CapCut oveľa viacej použiteľnejší. Čiže to je taktiež dôležité spomenúť pri tomto celom procese, že vlastne na tie templatey používame CapCut a na nejaký ten
prvotný edit, potom keď napríklad chceme dodať titulky a podobne, tak už ideme práve napríklad cez Caption AI, ale záleží na vás, keďže aj tých AI-kových programov s titulkami je oveľa viacej, než len napríklad tieto dva, ktoré som tu spomenul. Aj na telefónoch nájdete tie rôzne programy. CapCut momentálne je najviac využívaný na edit na telefóne, preto tu spomínam, no a Captions AI podľa mňa aj do budúcnosti bude jeden z najviac využívaných programov, keďže ten tým, ktorý vlastne robí na tejto aplikácii a na tomto programe, tak sa naozaj snaží a už má spolupracovať s nejakými väčšími svetovými značkami, čiže si myslím, že tá budúcnosť toho celého produktu je veľmi zaujímavá, takže toľko k smartfónovým editorom, no a samozrejme poďme teda rovno na to a poďme si ukázať, ako to video zeditovať. Povedali sme si tu už dostatočne veľa informácií, ako prísť nápadom, ako následne nejaké to video natočiť, potom aký program si vybrať, no a ja som si tu teda pre vás vybral, na PC si ukážeme práve Sony Vegas, na smartphone si následne ukážeme CapCut. Dopredu len upozorním, že na PC to uvidíte teraz tak, jak tú prezentáciu, keď tam ale dám vlastne zachytávanie obrazovky z toho smartfónu, tak uvidíte vlastne ako keby ten 9:16 formát, hej, čiže budete mať čierne okraje, nedivujte sa, pretože nedá sa to nejako extra lepšie natočiť, na tú šírku by to nefungovalo úplne dobre, lebo ten telefón tak či tak budete držať na výšku, čiže asi toľko k tomu. Pri CapCute nebudeme asi tak dlho, ale poďme si teda najskôr ukázať Vegas a následne sa potom vrhneme na ten mobilný editovací program, alebo teda pre smartfón, a to bude CapCut. Tak, my už sa nachádzame v programe Sony Vegas Pro 21. Takto to bude vyzerať, keď to poprvýkrát teda otvoríte, keď už ste prešli tou registráciou a napríklad budete mať tú skúšobnú dobu, alebo teda ten free trial. Začneme vlastne tým, že tu si navolíme, v akom formáte to video chceme. Ako už bol spomínané predtým v prezentácii, máme teda 16:9 alebo 9:16. Keďže na tú smartfónovú verziu budeme neskôr využívať CapCut, tak my si dáme 16:9 a teda TV and YouTube. Framerate nemeníme, taktiež resolution nemeníme, držíme sa 60 snímkov za sekundu a teda HDčka. Klikneme na Create Project. No a takto zhruba vyzerá to užívateľské rozhranie. Keď už ste niekedy editovací program videli, tak to pre vás nebude nič nové. Keď ste ho predtým nikdy nevideli, tak to môže byť trošičku chaos. A teda najskôr si musíme ukázať, že toto je časová os, alebo respektíve ten priestor, kde s tým videom budeme pracovať. Tu následne vidíme, že kde sa nám to video bude prehrávať. Tu samozrejme máme nejaké tie možnosti, ku ktorým sa dostaneme. No a tu vlastne budeme pridávať taktiež ako keby tie naše videá, alebo budú sa nám tam pridávať, aj keď ich dáme priamo na časovú os. A tu máme potom ešte nejaké funkcie vlastne efektov, rôznych transmisií, a napríklad vieme tu pridať aj text a podobne, ale ako hovorím, k tomu všetkému sa čoskoro dostaneme. Najskôr teda potrebujeme dostať to video do toho programu, čiže máme na to dve možnosti, buď klikneme tu hore na file a dáme import, tu zvolíme, že media, no a nájdeme si vlastne to video. Som si to hodil do prešinka video, dal som tu aj obrazok stromu, keďže vám chcem trošičku ukázať, že vlastne aj ako, čo ja viem, pracovať s nejakým statickým obrázkom v tomto programe, ale teda označíme si tieto dve, klikneme na Open a tu to máme. Pridali sme si tu vlastne video plus teda ten obrázok. Ja ešte, dobre, takto som si tu odmutoval, aby ste potom počuli aj zvuk priamo z toho programu. Dúfam, že ma to nejako extra nebude prehlučovať, ale teda druhá verzia, ako to tu vlastne môžeme pridať, a teraz si ukážeme priamo, ako sa to pridáva na časovú úst. Tu nám to inak pripravilo vlastne ako keby kópiu textovú toho videa, to vám spraví vždycky, keď to video importujete, to sa nezlaknite. Ale teda označíme si tieto dve veci a teraz to vlastne vieme posunúť len pekne myškou takto na tú časovú os. Mám tu vlastne video, ktoré sme robili pri jednej z našich líg Y-Games Pro Series. To video už je zeditované. Nejdem vám tu ukazovať úplne celý ten proces, pretože to by naozaj trvalo pomerne dlho, ale idem vám tu ukázať pár základných funkcií, ako ten program funguje. Prvú vec, čo spravím, a to si vlastne môžeme aj ukázať, že mám tu v podstate teraz tieto dve časové linky. Tá prvá je vlastne video track takzvané a druhá je audio track, teda video plus to audio.
Ja si dám nižšie vlastne to audio, aby ste zároveň počuli aj mňa. No a teraz samozrejme, keď to dám na úplný začiatok, hej, tuto vlastne môžem takto hýbať tou časovou osou a klikol by som na play. Čaute, moje meno je Simon, toto je Joshua a... Tak v tom preview sa nám to video začne prehrávať. Čiže to len aby ste uchopili vlastne, jak sa ten program nejakým spôsobom ovláda. Keď chcete to video napríklad posunúť, alebo teda respektíve povieme, že ten stromček by sme chceli dať ďalej, s tým teraz robiť nebudeme, tak si ho môžete presunúť sem. No a začneme úplným základom. Ale teraz si predstavme, že tuto na začiatku by ešte teda nebol úvod, ale že bol by tu nejaký priestor navyše, napríklad niekoľko tých sekúnd, tu samozrejme môžete aj vidieť, čiže povedzme, že teraz zhruba 5 sekúnd tam bol ešte nejaký ten úvod do toho videa, ktorý tam nechceme, tak klikneme si na ten bod, kde to vlastne chceme, čiže dáme si tuto niekde okolo nejakých 5 sekúnd. A teraz to video by sme chceli rozdeliť. Klikneme klávesou na S-ko. Inak všetky tieto vlastne veci, ktoré ja budem klikať na klávesnici, inak vám budem hovoriť, ale viete si ich takisto nájsť na internete, alebo tu by niekde dokonca mali byť aj options, kde si viete pozrieť, ktorá klávesa vám vlastne robí čo na tom videotracku. No a tu sme si teda vyčlenili to, čo chceme vlastne teraz dať preč. A to, čo by sme mali jednoducho spraviť, je, že klikneme na klávesnici na del. Tým pádom, bum, zmizlo nám to a to video začína až od teraz. No lenže my teraz nechceme, keď po tomto videu budeme exportovať, aby sme tu mali vlastne černotu zo začiatku, aby vlastne to video bolo až po 5 sekundách, čiže by sme si ho takto pekne presunuli na začiatok. Ja sa teraz vrátim, keď niečo pokazíte, skvelá vec, vždycky sa môžete vrátiť tou šipkou naspäť, hej, čiže takto idem naspäť a idem naspäť až dokedy sa nám to nespojilo. Dá sa to spraviť aj jednoduchšie, nemusíte stlačať S-ko a strihať, ale stačí vlastne, keď sa vám tu dajú takéto dve šípočky, si to video posunúť a povieme, že chceme, aby začínalo odtiaľto. Teraz sme to dali napríklad do tej 9. sekundy, hej, tak sa to dá vlastne aj takto a potom si ho vlastne viete vrátiť naspäť, aby ste ho tam mali celé. Ešte predtým, než ale začnete nejako extra editovať to video, tak dôležitá vec je si to video uložiť, pretože ak si to neuložíte a náhodou by vám počas editovania ten program spadnul, tak gratulujem, môžete začať odznovu a to môže byť frustrujúce a nikto to nechce. Takže buď si môžete kliknúť na save alebo save as, zo začiatku to je vlastne úplne jedno, klikneme na save, môžeme si ho nejako pomenovať, čiže dáme si napríklad názov video 1, klikneme na save, tu si samozrejme zvolíte, že kde chcete, aby sa to uložilo, mne sa to uloží na pracovnú plochu. No a teraz vlastne nie je asi úplne dobre, že po každom kroku klikať na save, pretože to by bolo otravné, ale keď napríklad spravíte nejaké 3-4 úkony pri tom edite, hej, čiže dáme príklad, toto by sme orezali, teraz to odstránime, teraz ešte napríklad skrátime trochu z toho videa, tak nie vždycky sa to uloží automaticky, preto je dôležité raz za čas kliknúť už len na to save a tým pádom sa nám to uloží. Hej, ten projekt vždycky budeme mať na plotke, keby sa k nemu spätne potrebujeme dostať. No ale teda ukázali sme si nejaký ten jednotlivý základ, teda ako napríklad, že keby to video chceme dať len, že od polky, že chceme ho rozdeliť, alebo ešte lepšie, že chceme napríklad to video dať do nejakej minuty, aby sme to využili napríklad na YouTube Shorts, hej, čiže dáme takto, že tu niekde 59, tak tu si na to klikneme. A teraz vlastne buď toto celé môžeme odstrániť, alebo vždycky stačí to posunúť. Ukázali sme si vlastne tento kurzor, ktorý tu máme, ale potom tu máme takúto žltú vec a keď dvakrát kliknete dvojklikom do toho prázdneho miesta, tak vám to teraz ako keby označilo celé to video, hej, čiže keby teraz dáme, že file a dáme, že render, že ho vlastne ideme exportovať von, tak by to vyeditovalo celé, včetne napríklad túto tých tmavých miest, hej, ale povedzme, že chceme čisto len tú minutu, tak by sme si vlastne označili toto. No a teraz by nám to vlastne, keby sme dali render, tak by nám to vždycky zobralo len ten segment. Hej. Čiže toto je dôležité pri tom renderi si dávať vlastne pozor, že či to chceme celé, alebo chceme napríklad len nejakú tú určitú časť. No, ale poďme sa teda povenovať, že toto môžeme dať teda preč, čiže ako už som hovoril, stlačíme delete a ideme sa venovať teraz čisto tejto jednej minúte. Môžeme si to nechať na začiatku. No a povedzme, že chceli by sme sa tu trošku pohrať s tým audiom, čiže napríklad keď si to pustíme, tak zistíme, že ten zvuk Čaute, moje meno je Simon, toto je napríklad potichu, hej, to preto, lebo sme ho znížili, čiže takto ho zosílime, len vlastne potiahneme tou šipečkou hore. Joshua a spoločne si ideme za... Tak a teraz už je to hlasnejšie, hej, ale väčšinou je to skôr ten druhý prípad, a teda, že to video je dosť nahlas, čiže tu vlastne sa nám aj ukazuje, že o koľko decibelov to znižujeme.
Takže týmto štýlom vlastne viete upraviť zvuk toho videa. No a povedzme, že by sme tu chceli pridať nejaký text. Na to si potrebujeme pridať tú ďalšiu časovú os a teda klikneme vlastne sem na toto poličko pravým a dáme si, že insert video track. A teraz nám tu vlastne vzniknul priestor navyše a ten môžeme využiť napríklad na pridávanie textu. Čiže klikneme na Media Generator, ak sa nemýlim, malo by to byť tu, je tomu tak a tu máme, že Titles and Text. No a tu samozrejme máme aj nejaké tie animácie, animovaný text, ale povedzme, že my by sme tam chceli len dať link napríklad, že na sociálne siete, hej, oznámiť že nejaká sociálna sieť, hej, naša, čiže dáme zavináč YGames. Tu si samozrejme vieme upravovať ten text jak klasický v nejakom Worde alebo podobne, hej, čiže vieme meniť tú veľkosť toho textu, vieme si napríklad zmeniť font. Viem si to, aby to bolo hrubé, hej, a tu si samozrejme zase zvolím, že ako dlho to v tom videu má byť, čiže povieme, že chceme, aby to bolo po polku, tak teraz tam máme vlastne ten YGames, ako keby link na sociálne siete. No a povedzme, že nechcem, aby to bolo v strede obrazovky a v prvom rade, že nechcem, aby to bolo biele, keďže nám to dosť splýva s tým pozadím, dám si to skôr čiernou farbou, klikneme si vlastne na to, označíme si to a tuto vlastne si dáme ten text color. A dívam sa, že tam mám priamo čiernu mikinu na sebe, takže skúsime to zakomponovať s tou červenou, keďže aj tu vidíme nejaké to červené logo, čiže viacej sa nám tam bude hodiť červená. A samozrejme môžete si následne potom ten text upraviť, keďže ho nechceme mať na celú obrazovku, chceli by sme to mať menšie, klikneme na toto, čo po anglicky by nám to malo ukázať aj názov, a teda event pen lomeno crop. No a tu, tým, že budeme vlastne ťahať, tak sa nám to bude zväčšovať, keď budeme oddialovať na druhú stranu, tak sa nám to ako keby bude zároveň zmenšovať a zároveň vieme si to dať tuto do rohu, hej, čiže tu vlastne vidíte, že ako vyzerá ten obraz a kde to je v tom obraze umiestnené, hej, a veľká výhoda je vlastne to, že v tom preview to vždycky samostatne aj uvidíte, hej, čiže tu by sme si chceli dať napríklad link na nejaké tie sociálne siete, takže necháme tam YGames, tu už by to ďalej nebolo. No a poďme si povedať, že chceme pridať taktiež aj nejaký objekt do toho videa. Ja som si tu zvolil strom, keďže to bolo jedna z prvá vecí, ktorá ma napadla. Samozrejme, to môže byť napríklad Instagramové logo, hej, že keby to chceme dať pred toto YGames alebo podobne. No ale povedzme, že chceme, aby tu niekde proste v tom videu bol takto pridaný len tak náhodne stromček, hej, že to môže byť napríklad nejaký partner, ktorého tam potom budete pridávať podobne, ale poďme si to ukázať na tom strome. Čiže opäť klikneme na Event Pen Crop. Oddialíme si to, oddialujem to vlastne kurzorom, kolečkom na myši, hej, to vlastne oddialujem a približujem. No a ten strom je dosť veľký, prekrýva to celý obraz, my ho chceme mať len niekde napríklad v rohu, čiže opäť takýmto štýlom vlastne zmenším, trošku si to oddialím, hej, a teraz dostávame sa vlastne do bodu, kedy ten strom napríklad chcem dať do rohu, no že čo sa stane? Už je to mimo vlastne toho štvorcu a ten strom nám začne miznúť, hej. Vrátime sa úplne na začiatok, čiže tie šípečky si dáme preč a dáme ho tak, jak bol, tak to v začiatku bol. No a v tej chvíli, keď sa nám toto deje, tak vypneme vlastne túto funkciu, to Lock Aspect Ratio. To si vypneme, no a teraz keď si všimneme, tak tým, že to roztiahneme a roztiahneme to aj na túto stranu, tak ako keby sme rozšírili ten obraz toho samostatného videa, čiže následne už ten stromček, ešte ho spravím trochu menším, vieme pridať už do rohu, hej, čiže je vždycky fajn si to otestovať, keď samozrejme budete skúšať si ten program, je to úplne iné, keď ja vám to ukazujem a vy si to sami skúsite, ale týmto štýlom sa to vlastne najlepšie naučíte, že sami si to otvoríte a spoločne takto si to budete skúšať. Čiže dobre, máme tu niekde teda v rohu nejaký ten strom, opäť povedzme, že ho nechceme do konca videa, čiže ja si to viem len takto jednoducho skrátiť a teraz ten strom vlastne tu by nám zmizol. No a čo si môžeme ešte ukázať? Povedzme napríklad, že chceme, aby sa nám ten objekt hýbal. To je jedna z tých vecí, ktorú možno budete v tom videu taktiež chcieť. Čiže, alebo že napríklad ten strom by sa vám prisunul. Asi najlepšie to bude ukázať na tej textovej forme. Čiže spravíme si takú úplne, že basic základnú animáciu, hej. To YGames tu necháme úplne od začiatku, ale teraz čo je dôležité, že klikneme si zhruba sem, že kde chceme, aby nám to nabehlo na tú obrazovku. A zaklikneme si tu vlastne opäť toto, Pen Crop.
No a teraz čo je dôležité, vlastne je toto sync cursor. A môžeme to spraviť ešte takto, že keď si to dáme úplne na začiatok, tak dajme, že na začiatku chceme, aby to bolo vlastne mimo toho obrazu. Že teraz nám to vlastne zmizne z toho obrazu. No ale potom chceme, aby to vlastne tuto niekde už prišlo, ten samostatný nápis. Tak klikneme si opäť na tento pen crop. Dôležité je, aby sme mali synknutý kurzor, hej. A teraz jednoduchá vec, čo stačí spraviť, je to prisunúť naspäť. A ako si môžete všimnúť, nám tu pribudla takáto bodka, s ktorou vlastne taktiež vieme hýbať a už vidíte vlastne, čo tá bodka robí. A teraz, keď si to video pustíme, tak sa môžeme pozrieť, že čo nám to vlastne spravilo. Čaute, moje meno je Simon, toto je Joshua a spoločne si ideme zahrať. Čiže vlastne takto pomaličky sa nám to tam prisunie, hej, ale je to veľmi pomalé, nepáči sa nám to, chceme, aby to bolo rýchlejšie. Presunieme to na tej časovej osi sem. A čo sa stane? Čaute, moje meno je Simon, toto je Joshua a spoločne že nám to tam vlastne zahrať oveľa rýchlejšie príde. A samozrejme potom sa vieme, keď si klikneme na to pravým, tak vlastne aj povenovať tomu, že či chceme, aby to išlo rýchlo, smooth, sharp, podobne tieto názvy, hej, čiže keby to dáme ešte tu, že chceme to ešte trošku rýchlejšie, tak teraz by nám to tam malo... Čaute, moje meno je Simon, toto je... OK, ešte to trochu posunieme, zhruba niekde tu. Teraz už by to tam malo naskočiť oveľa rýchlejšie. Čaute, moje meno je Simon, toto je... Takže toľko asi k nejakým tým základným editom okolo Vegasu. Samozrejme, toto video efekt slúži skôr napríklad na to, keby tu máme obraz, ktorý sa nám úplne nepáči, že chceme sa trošku pohrať s farbami alebo podobne. Nechcem ísť nejako extra do detailov, ale môžeme si minimálne ukázať to, že dobre, teraz chceme tam napríklad pridať nejakú smutnú hudbu a chceme navodiť nejakú smutnú atmosféru, tak povedzme si, že v tejto časti videa, teraz som si to rozdelil zase tým meskom, hej, tak v tejto časti videa by som vlastne chcel čierno-biele, čisto aby to bolo, hej, že je tam napríklad nejaký smutný moment alebo podobne. A ak sa nemýlim, tak tu by malo byť, že black and white, je tomu tak. Tu máte rovno aj tú percentáž toho, hej, ale vy to viete spraviť tým, že kliknete vlastne na tú default, potiahnete si to na to video a tu sami aj uvidíte, ako moc to vlastne je, hej. Čiže keď to takto dáme vlastne úplne, že na nulu, tak je to základ. Povedzme, že chceli by sme len trošku čierno-biela, tak to dáme takto, keď chceme maximum. Teraz vlastne len stačí zavrieť a máme krásne čierno-biele video. Toľko teda k tomu samostatnému editu. Opäť pripomínam, dôležitá vec, nezabúdame na save, pretože teraz povedzme, že chceli by sme to zavrieť, chceme sa tomu venovať neskôr, potrebujeme to mať uložené. No a povedzme si, že ale toto je teda finálny produkt, že takto to video chceme vyeditovať a ako ho teda dostať von z toho počítača. Opäť dvakrát klikneme. Tým pádom sa nám vlastne označí celé to video. Môžeme si to presunúť na začiatok. Klikneme na file, klikneme na render as. Chvíľučku nám potrvá, kým sa nám vlastne otvorí. No a ja už tu mám vytvorené v podstate dva formáty. Toto je na TikTok, čiže to by bolo pri tom 9:16. Toto je vlastne môj favorite formát na editovanie, keď to video exportujem na YouTube. Keď zakliknem, dáme, že tu mám aktuálne tento filter, aby nám to ukazovalo len tie favorite, ale zvolili by sme teda nejaký z tých formátov. Dosť často sa zvykne používať tento formát Magisk AVC lomeno AAC MP4. S tým, že teda väčšinou si vyberáme z tých internet HD sekcií, hej, a tie si následne vieme potom upravovať. Hej. Toto je vlastne upravený template alebo upravená verzia jedného z týchto templateov, hej, a tam už na YouTube nájdete naozaj množstvo videí, ako pripraviť vlastne ten najlepší template. Ja som sa taktiež tým riadil, ale viete si zo základu vybrať niečo, čo vám momentálne vyhovuje, čiže napríklad tento Internet HD 180-60 fps je úplne dostačujúci. To MVenc znamená, že to vlastne využíva jadra na vašej grafickej karte. No ale povedzme, že ideme teda, že už máte nejaký ten váš obľúbený template, ktorý ste si vlastne vytvorili cez nejaké to YouTube video, hej, čiže necháme si tu len tie favorites, máme ho takto označený a vlastne posledné veci, ktoré potrebujete pomenovať si to video, hej, my máme teda video 1 a kde vlastne chcete, aby sa vám to video uložilo, čiže ja chcem, aby sa mi to ukladalo do zložky, ktorú tu mám vytvorenú ready content a tam si to inak môžete vybrať. Kliknem render.
No a teraz to nejakú dobu bude trvať, kým vlastne to video vyedituje. Ja to teraz momentálne stopnem, aby mi to zbytočne nebralo výkon z počítača. Čo je dôležité pri tom renderi, keď budete renderovať to video, tak je najlepšie ten počítač nechať tak a nič na ňom nerobiť, pretože samostatná tá render fáza si vyžaduje dosť veľký výkon vášho počítača, čiže nechcete, aby sa vám tam niečo počas toho renderu pokazilo, čiže radšej to necháte tak a následne video už budete mať potom pripravené v tej zložke. Čiže toto je taký čistý základ, čo sa týka Vegasu. Samozrejme na YouTube je množstvo tutoriálov, dá sa napríklad spraviť to, že ešte keď stlačíte CTRL, teraz vidíte, že nám to tam spravilo takú vlnku a to video by sme teraz vlastne povedzme, že skrátili, tak ono v skutočnosti, čo nám to spraví, je, že to video sa nám zrýchlilo, hej? Čiže teraz, ako vidíte, to video je vlastne má ako keby taký timelapse efekt, keď dám šipkou naspäť a chceme, aby to malo slow motion efekt, tak stlačím CTRL a zase si ho potiahnem. Teraz budeme znieť ako roboti. Pravú ruku. Tak a teraz nám to vlastne to video v podstate predĺžilo, alebo teda spravilo tam práve ten slow motion efekt. Toto bola taká asi posledná vec, ktorú som vám chcel ukázať z Vegasu. Nechcem ísť moc veľa do tých detailov, aby to nebolo pre vás extra náročné. A môžeme sa spoločne ísť pozrieť práve do CapCutu, kde to teda bude o niečo kratšie a tam si ukážeme, ako nejakým spôsobom jednoducho vyeditovať práve to video na telefóne. Takže poďme na to. Poďme si teda ukázať, ako to funguje v aplikácii CapCut. Ja som si tu nahral video práve z telefónu. Čiže otvoríme si aplikáciu CapCut, následne potom si tam zaklikneme na New Project. Tam sa vlastne potom aj tie projekty uložia a môžete ich potom opäť editovať, ako som vravel, je to na cloude. Kliknete si video, ktoré si vlastne z galérie chcete dať do toho CapCutu. Už priamo tu si napríklad to video vieme orezať, to znamená, že keby na začiatku tam nechceme nejakú tú časť, že opäť je tam nejaké to šedé miesto takzvané, tak to vieme vlastne dať preč. No a tu už vidíme samozrejme aj časobostvo, to už je zeditované video, ale pre tie účely tej ukážky to samozrejme bude slúžiť dosť fajn. Bolo to točené na iPhone, tu ešte raz môžete vidieť, že vlastne potom, keby ste si náhodou to video chceli ešte skrátiť priamo tam, keď ho importujete, tak sa to vlastne taktiež dá. Dôležitá funkcia, som klikol vlastne na split, čo v podstate je niečo ako vo VGS, keď sme tam mali tú funkciu cutu, čiže to vieme odstrániť a potom opäť delete. Tentokrát teda viac používame prsty, než samozrejme tie klávesy, musíme vlastne klikať na display, no ale taktiež tam máme vlastne funkciu šipky späť, čiže keď to chceme vrátiť, tak to vieme dať naspäť. Tu som ukázal nejakým spôsobom, že to video taktiež vieme dať do toho timelapsu, čiže zrýchli, čiže teraz keď sa to videjko pustí, tak vidíme, že to vlastne ide oveľa rýchlejšie, tam si viete upravovať, tu som to dal vlastne dvakrát rýchlejšie, čiže to video má potom aj dvakrát ako keby nižšiu dĺžku, no a taktiež viete spraviť ten slow motion, to zase prstom to natiahnete práve do tej ľavej strany, no a teraz keď si to pustíme, tak vlastne vidíme, že to videjko ide oveľa pomalšie, čiže takto sa robí nejaký ten timelapse a teda samozrejme aj slow motion. Keď chceme prijať text, tak klikneme vlastne práve na to add the text. Opäť som si tam dal Y-Games, keby napríklad chceme tam spomenúť tie sociálne siete, ale samozrejme do toho textu môžete dať čokoľvek. A tu sú nejaké špeciálne texty, ktoré sú ale skôr na tej pro verzii, ako som hovoril, tých 8 €. Ale tak či tak viete niektoré fonty mať vlastne zadarmo, tu si nastavíte vlastne veľkosť toho, viete si tam pozmeniť taktiež farbu toho textu a podobne, nejaké tie efekty, vravím, že sú tam free. No a tu vlastne ide čisto o to, že ako si chcete napasovať ten text a klasicky zase prstami si to môžete roztiahnuť, zmenšiť, zväčšiť a podobne. No a tu si vlastne opäť môžeme vlastne na tej časovej osi zvoliť, že ako dlho chceme, aby tam vlastne ten text v tom samostatnom videu bol. Ďalej efekty, niektoré sú, ak sa nemýlim, zadarmo, ale samozrejme väčšina tých efektov je tam skôr v tej pro verzii. Tam ste mohli vidieť nejaké tie ukážky zhruba, ako to vyzerá. Ja ale po väčšine som tie efekty priamo tu v CapCute nepoužíval. A opäť viete tie efekty spraviť napríklad na počítači, keďže takéto video viete vlastne aj na počítači editovať. Ale teda samozrejme, čo sa týka fotiek, tak viete ho tam taktiež priložiť. Jednoducho opäť to máte v galérii a nastavíte si to, v podstate funguje to veľmi podobne ako ten text.
A taktiež si tam môžete zvoliť vlastne tú dĺžku, či to chcete mať na celé video a podobne. A týchto overlayov takzvané, keďže tam vidíte, že overlay môžete pridávať nespočetne veľa, čiže keby tam chcete 2 obrázky alebo viacej toho textu, to sa to tiež dá. Potom si klikneme vlastne na ten samostatný export button, tam si môžeme navoliť framerate 60 a taktiež code rate, veľmi dôležité si to dať na najvyššie, ono vám to síce zoberie viacej miesta, ale to video bude kvalitnejšie. No a potom dáme vlastne done a chvíľočku to potrvá, kým sa to video exportuje, ale vlastne ako náhle to máme exportované, tak sa nám to opäť uloží vlastne do tej galérie, alebo to samozrejme rovno môžete zdieľať na sociálne siete, ak chcete priamo tu. Ste mohli vidieť opäť tie projekty vlastne viaceré, no a tu už v galérii samostatne vidíme aj to video. Čiže takto zhruba vyzerá editovanie v CapCute. Na záver tejto prezentácie by som sa vám všetkým chcel poďakovať za to, že ste si ju pozreli a teda dúfam, že či už bola pre vás edukatívna alebo vás to teda o niečo viacej zaujalo a tomu content makingu a samostatnému editorstvu sa možno v budúcnosti budete venovať o niečo viacej. Keby ste v každom prípade mali akúkoľvek otázku, ktorú by ste sa ma chceli spýtať, tak určite budem rád, keď zavítate na moje sociálne siete. Zvyčajne som najviac aktívny práve na Instagrame, čiže stačí ma kontaktovať do DMs a keby ste napríklad ešte niečo chceli vedieť alebo odporúčiť niekoho, kto robí nejaké zaujímavé tutoriály na YouTube práve na video editing, tak určite budem rád, keď mi napíšete. No a asi toľko k dnešnej prezentácii. Ešte raz vám ďakujem za pozornosť a určite budem rád, keď ma aj následne budete kontaktovať na sociálnych sieťach. Prajem pekný deň.